Spoznať sopečnú históriu slánskych vrchov na východe Slovenska môžu záujemcovia odteraz aj na novootvorenom náučnom chodníku. Nachádza sa v obci Cabov v okrese Vranov nad Topľou. Meria viac ako 7 kilometrov. Dobrovoľníci z obce na ňom pracovali 2,5 roka. Obyvatelia Cabova ani nevedeli, že pred miliónmi rokov sa za ich dedinou nachádzal obrovský vulkán. A bol to celkom solidný vulkán, keďže Slánske vrchy bolo niekedy sopečné pohorie, ktoré malo výšku až okolo 2000 metrov. Vládlo tu toxické prostredie, naozaj ten popol lietal vzduchom a tie pyroklastické prúdy sa valili sváhmi. Sopečná aktivita sa skončila pred 10 miliónmi rokov. Teraz jej históriou sprevádza nový náučný turistický chodník. Náučný chodník vulkanálnej minulosti je slávnostne otvorený. Trasa náučného chodníka vedie priamo z obce Cabov až na strechový stratovulkán, ktorý sa kedysi týčil nad obcov. Neboli sme na takom niečom, nezažili sme, nevideli, ideme skúsiť. Vulkanické pohorie Vyhorlad a Slánske vrchy je naša srdcová záležitosť. Po zhruba kilometri sa dostávame z obce do lesa. Na 3. stanovišti sa môžu turisti dozvedieť niečo o vzniku stratovulkánu. Niekedy sa už leje a ten popol vstúpa do výšky kilometra, niekedy to je až do výšky 30 aj 50 kilometrov a dostáva sa ten popol až do stratosféry. Chodník dobrovoľníci financovali z európskych zdrojov. Vytvoriť ho trvalo 2,5 roka. A túto stranu Slánskych vrchov nepoznáme vôbec, čiže sme radi, že sa tu niečo deje. V krátkom čase by mala vzniknúť aj aplikácia, ktorá turistov na chodníku prevedie najzaujímavejšími faktami o sopečnej histórii Slánskych vrchov. Ondrej Behún, Slovenská televízia.